Slovákov masívne otravujú falošné čísla. Útoky na naše mobily naberajú na obrátkach. Prichádzajú zo zahraničia, ale aj zo slovenských čísel. Cieľ je vždy rovnaký: vylákať peniaze alebo citlivé údaje. Telefón zvoní, číslo neznáme. Za ním sa môže skrývať podvodník. Útočníci môžu byť niekde úplne inde, ale jednoducho sa maskujú za to, z akého čísla volajú. V IT svete sa tomu hovorí spoofing. Podvodník si nastaví číslo, ktoré patrí niekomu úplne inému. To je prebratie na seba vlastne nejakej inej identity. Technologicky si viete navoliť hociaké číslo, pokiaľ voláte z nejakej zneužitej svetovej brány. Hlavne rakúske a české. A slovenské vám nevolali? Raz iba. Aký ste to zvykli, tak čo ste tam počuli? Ponuka práce. Keď nepoznám, tak to nedvíham. Není to poprvý raz, čo sa mi dostalo, bolo to pár rokov nazad to isté. Operátori sa bránia, niektorí nasadili nové systémy, ktoré filtrujú podozrivé hovory zo slovenských čísel s ukradnutou identitou. Máme zabezpečený systém vzájomného overovania volaní prichádzajúcich do siete. Dokážeme denne odfiltrovať niekoľko desiatok tisíc takýchto volaní, ktoré by sa inak dostali k našim zákazníkom. Voči spoofingu však bez systémových zmien a bez koordinácie na národnej a aj medzinárodnej úrovni nie je možné veľa urobiť. Spoofing totiž môže prebiehať aj v sieti zahraničného operátora. Cieľ je vždy rovnaký: vylákať od ľudí citlivé údaje alebo peniaze. Keď niekto dvihne tento telefonát, tak vtedy sa ešte nič nestane. Tam ešte neexistuje nejaká možnosť, že by hneď prišlo peniaze. Ten útočník ho musí k niečomu donútiť a to sa on snaží spraviť presne týmto telefonátom. Vždycky sa odporúča zamyslieť sa znovu a znovu, či to môže byť realita. Neinštalovať nič ideálne do počítača ani do mobilu. To by mal byť taký varovný signál. Ideálne položiť a možno si zistiť spätne, že či také niečo vôbec existuje na trhu, alebo zistiť si u banky, či to bola tá banka, ktorá volala. Vladislav Jackovi a Dominika Pacigová, televízia Markíza. Ako sme videli, podvodníci neustále prichádzajú s novými trikmi, ako vylákať od ľudí peniaze. Otázok je mnoho, naživo sa preto ešte spájame s odborníkom na kyberbezpečnosť, Pavlom Draxlerom. Pán Draxler, dobrý večer. Aké možnosti má teda bežný človek? Existujú nejaké aplikácie alebo iné nástroje, ako tieto hovorí, eliminovať, prípadne ich pomáhajú zablokovať? Dobrý večer. Áno, existujú aplikácie na identifikáciu a označenie, že sa jedná o takýto podvodný alebo spam telefonát. Niektorí výrobcovia zariadení dokonca dávajú do upravovaných operačných systémov pre tieto svoje zariadenia už priamo túto funkcionalitu, ktorá sa dá veľmi jednoducho zapnúť. Na čo treba ale vždy myslieť je, že samozrejme títo útočníci sa pripravujú na to, že hociaké ochrany sa teda implementujú aj na strane teda týchto obetí alebo týchto výrobcov a najdôležitejšie vždycky tá vlastná obozretnosť. Jedno číslo zablokujeme alebo zrušíme, no o chvíľu nám volá ďalšie. Je vôbec reálne sa úplne zbaviť týchto podvodných telefonátov, alebo ide o problém, ktorý sa dá iba zmierniť, no nie trvalo odstrániť? Je veľmi otázne, či sa dá aj zmierniť, pretože s rozvojom technológií a samozrejme tento problém, že nejakí útočníci sa budú snažiť získať peniaze takýmto spôsobom, to bude len narastať. Takže ak tak sa podarí obmedziť tieto podvodné konkrétne telefonáty na základe týchto spúfovaných telefónnych čísel, ale určite útočníci nájdú opäť nejakú inú formu alebo možnosť, ako osloviť tieto obete. Takže zopakujem, že najdôležitejšie je to vzdelávanie, aby ľudia mali tú obozretnosť, že na čo kedy majú odpovedať a ako začnú vlastne takúto interakciu, alebo že kedy majú stopnúť takúto interakciu s útočníkom a vedieť ju rozoznať. Pán Draxler, ďakujeme vám za rozhovor a želáme ešte pekný večer. Napodobne. Ďakujeme, dovidenia.